Dobrý večer všetkým. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLBS už 5. rok s veľkým nadšením, pretože tieto produkty pomohli zlepšiť svoje zdravie nielen mojej rodine, ale už aj tu na Slovensku mnohým ľuďom, veď o tom svedčí aj naša skupina HLBS.sk skúsenosti s produktami na Facebooku, ktorá má už vyše 2500 členov. Dovolte mi, aby som vás prevádzala dnes touto prezentáciou, kde sa dozviete trošku o HLBS, o týchto zázračných našich produktoch. Mňa vidieť nebudete, ale budete počuť môj hlas. Takže sa pustíme do toho. Chvíľku strpenia. Life is good with us. Život je s nami dobrý. Toto je náš slogan, ktorý neznie len tak dobre, ale naozaj ten život je s nami dobrý, pretože vieme, že zdravie síce nie je všetko, ale všetko bez zdravia je nič. Zdravie nie je cieľom života, ale takou podmienkou, takým nástrojom zmysluplného života. Zdravie je taký celkový, telesný, psychický, sociálny a duchovný stav človeka a spoločnosť HLBS ponúka okrem toho fyzického, čiže telesného a psychického zdravia našimi produktami aj taký duchovný, osobnostný rast, kariérny rast v našej spoločnosti a takisto aj sociálne zdravie, čiže príležitosť vytvoriť si vedľajší zdroj príjmov veľmi jednoduchým spôsobom, a to odporúčaním. Spoločnosť HLBS je medzinárodná spoločnosť, má však dvoch maďarských majiteľov. Na obrázku vidíte našu továreň, ktorá vznikla 3 roky od vzniku firmy, čiže v roku 2019. Tým pánom spoločnosť vznikla, už ste si to asi vypočítali, v roku 2016 a táto továreň sa nachádza v meste Natarča, je to blízko Budapešti a patrí medzi najlepšie vybavené laboratória v Európe. Prečo sme ale tu? Neviem, či viete, ale dlhý život máme zakódovaný v našich génoch. Sme tak nakódovaní na 100-120 rokov. Viem, že mnohí z vás sa teraz usmievajú a povedia si, že by tak dlho ani nechceli žiť. Pravda je však taká, že by sme mali umierať na starobu a nie na chorobu. Pozrime sa, čo je ale za tým. Už doktor Linus Pauling, dvojnásobný držiteľ Nobelovej ceny, povedal, že za každou chorobou treba hľadať nedostatok minerálov a vitamínov. Čiže na to, aby sme prežili taký zmysluplný život, potrebujeme na dennej báze 90 prvkov esenciálnej výživy. Mojím druhým obľúbeným lekárom je doktor Joel Wallach. On rozpráva o 91 prvkoch esenciálnej výživy, z toho 60 minerálov, 16 vitamínov, 12 aminokyselín a 3 mastné kyseliny. Aj poradie dôležitosti je takéto. Veď predsa všetko živé, neživé, čiže aj človek, je z dvoch tretín, sa skladá z tých mikroelementov, z tých minerálov a práve tú súvislosť, že prečo najprv minerály a potom až vitamíny, neskôr pochopíte. Dobre, tak sme si povedali, že potrebujeme najviac tých minerálov, minimálne 60, ako tvrdí aj doktor Linus Pauling, aj doktor Joel Wallach, ale kde ich vziať v organickej forme? Tak ich obsahuje len zem a voda. Pozrime sa, aká je realita.
Znečistený vzduch spôsobuje najväčšie riziko pre naše zdravie. Dýchame ťažké kovy. Používajú sa potravinové aditíva, farbivá, konzervačné látky, zahusťovadlá, emulgátory, stabilizátory, tzv. Ečka. Zdravé také ovocie a zelenina sa stali už len luxusom v dôsledku používania pesticídov a chemických postrekov. Rezistencia na antibiotika každoročne stúpa pre nadmerné podávanie antibiotík v živočíšnej výrobe. Pôda, ako vidíte aj na obrázku, je úplne vyčerpaná v dôsledku používania chemikálií a genetického inžinierstva. GMO, čiže geneticky modifikované organizmy, sú využívané nielen v poľnohospodárstve, ale aj v živočíšnej výrobe, v potravinárskom a najmä farmaceutickom priemysle. A keďže je takto pôda úplne vyčerpaná, preto tie mikroelementy, tie najdôležitejšie, čo potrebuje náš organizmus pre zdravie, tak nám chýbajú aj v ľudskom organizme, nakoľko človek stojí na konci potravinového reťazca. A preto dochádza k takým nepriaznivým účinkom, tzv. Civilizačným chorobám, ako sú alergia, stres, rôzne problémy imunitného systému, nádory, obezita. Povedala som, že sú dva zdroje, a to pôda a voda. A predsa som vám ukázala, že všetko je znečistené. Tak skadiaľ vziať tých minimálne 60 minerálov a mikroelementov. Máme na to odpoveď, je to kyselina humínová a jej tekutý stav kyselina fulvová. Za nimi stojí 30-ročný výskum. Ako sa tvorí kyselina humínová? Je to rozklad rastlín niekoľko miliónov rokov. Viem, že vás teraz napadne humus, na biológii sme sa to učili. Treba povedať, že kyselina humínová áno, obsahuje časť humusu, ktorá sa však tvorí v tomto období, ak sa pozrieme na časovú os, ale kyselina humínová sa tvorí v tomto období, čo tu vidíte aj na obrázku, aj to sa doluje 4 až 6 metrov pod zemou, toto čierne, čo vidíte, kde neskôr vzniká potom na tej časovej osi, ak by sme sa pozreli, hnedé uhlie, čierne uhlie a diamant. Možno takýchto neprebádaných ložísk je na Zemi viac. Vieme, ktoré sú využívané, vieme však len o štyroch. V Kanade, v Číne, v Nemecku a v Maďarsku. A práve z Maďarska túto kyselinu humínovú samozrejme spracúvame v laboratóriách, ktoré sú použiteľné na humánne užitie. A nachádza sa v meste alebo v oblasti Bakoň, by som povedala. Tieto humínové látky obsahujú minerály, aminokyseliny a celé také spektrum mikroelementov v biologickej forme. Vedeli ste, že v jednom grame kvalitnej zdravej pôdy je viac živých organizmov, ako je ľudí na Zemi? Pôda je naozaj obrovská lekáreň. Pozrime sa na také jedinečné biologické vlastnosti humínových látok. Humínové kyseliny a ich určitá časť sa vstrebe do organizmu, čím sa zvýši energia, pôsobia antivírusovo, posilňujú imunitný systém a vyvolajú taký detoxikačný účinok. Ďalšia časť ostane v črevách a môže napríklad zastaviť zažívacie problémy a tá ďalšia časť vytvára na našej črevnej sliznici takú tenkú vrstvu gélu, ktorá chráni pred infekciami a účinkami toxínov.
Vďaka tejto gélovej vrstve môžeme zmierniť aj bolesť v črevách a obnoví sa taký normálny pohyb čriev. Zvláštnosťou je, že z organizmu dokáže selektívne vylúčiť len toxíny a len prebytočné minerály. Preto zvyknem hovoriť, že našimi produktami sa nedá predávkovať a nevedia nám ublížiť. Oni dokážu, kyselina huminová dokáže vylúčiť tie prebytočné minerály. Takže s výnimočnou účinnosťou viaže na seba v organizme tie vzniknuté voľné radikály, ktoré spôsobujú rad ochorení. Takže naozaj také široké spektrum tých biologických vlastností dokáže vybrať ťažké kovy, okrem iných týchto biologických vlastností. Ďalšou takou dôležitou vlastnosťou humínových látok je, že dokáže spriepustniť bunkovú stenu. Preto si to predstavte ako taký vláčik, na ktorú si nasadnú minerály a vitamíny, a práve táto kyselina humínová ešte predtým, ako, alebo najprv vybere tie toxíny, ťažké kovy a rovno tieto minerály a vitamíny vpraví do bunky. Nedostatok mikroelementov a minerálov v organizme obmedzuje predovšetkým činnosť aj enzymov a znižuje účinnosť vitamínov. Čiže užívanie rôznych vitamínov môže byť úplne neúčinné, pokiaľ z organizmu chýbajú príslušné mikroelementy, ktoré nám vie dodať, a pozor, vyše 80 minerálov a týchto mikroelementov sama o sebe obsahuje práve kyselina humínová. Máme také tri sekcie u nás v HLB, sú to výživové doplnky, potravinové doplnky a kozmetika. Kozmetika má také Oscarové ocenenie, že je 100% prírodná, organická, ako vidíte, natural kozmetik. Skoro všetky naše produkty sú vypestované na biohospodárstve v Maďarsku. Máme takú pečiatku od Asociácie prírodných liečiteľov v Maďarsku. Mňa táto pečiatka veľmi stojí, pretože za našimi produktami stojí nie jeden prírodný liečiteľ, ale celá asociácia. A máme košer certifikát, ktorý musí vyhovovať vyše 250 kritériám, aby spĺňal, že je 100% prírodný a organický. My tento košer certifikát máme na všetky produkty. Každú jednu sekciu s týmito našimi produktami vám predstavím, nemáme ich veľa. Výživových doplnkov, ako vidíte, máme 10. Tak začneme hneď s tým prvým. Je to berislim, ako vidíte, je to taký prášok, je to rastlinná vláknina. Je k nej takáto odmerka, ktorú nájdete vlastne v tom prášku. Jednu takúto kopcovitú odmerku odporúčame do 2 dl vody pomiešať a ihneď vypiť, pretože ten gel sa má spraviť v našich črevách a nie v pohári. Ak toto odporúčam, tento produkt naozaj každému, pretože najprv treba to črievko vyčistiť, aby sa tie ostatné produkty, ktoré máme, dokázali vstrebať, aby sme povyberali tie parazity, aby sme vedeli vybrať ťažké kovy, proste tie toxíny, tie usadeniny zo zlej stravy. Takže berislim práve na toto slúži. Ak pociťujete nafukovanie, máte problémy s vyprázdňovaním alebo spálením záhy, tak práve berislim dokáže mechanicky a pritom jemne vybrať z črevných klkov všetko to, čo tam nepatrí. Čiže ak chcete mať pohodové trávenie, dopriať si obľúbené jedlá, ak sa trápite refluxom, ak
Ak máte problémy s vyprázdňovaním, tak s týmto produktom sa vám aj upraví trávenie a ako bónus vás pomôže zbaviť pár kilogramov. Pozor, to nie je z tuku, ale to je to, čo ste mali v črevách. A má aj také úžasné vedľajšie účinky, bezproblémovú pleť, hustejšie vlasy a optimalizuje nielen krvný tlak, ale aj hladinu cukru v krvi. Čiže detoxikujte svoj organizmus zdravo s berislimom. Tento produkt odporúčam užívať tak 2-3 mesiace a potom spravíte takú trojmesačnú alebo polročnú pauzu a potom znova, lebo však z tých potravín zase ten náš organizmus zanesieme a samozrejme všetci nakupujeme v tých istých potravinách, takže nemáme inú možnosť, takže naozaj toto je taký úžasný produkt na to, aby sme ten náš organizmus prečistili. Ďalším produktom je HC80, toto je taký základný produkt, ktorý hovorím, že úplne každému od malých detičiek sú to naozaj malilinké kapsulky. Všetky kapsulky sú, nakoľko sme vegán a bio, takže sú z rastlinnej celulózy. Dajú sa ľahko prehltať, poprípade môžete aj rozobrať, vysypať na jogurt detičkám, samozrejme aj dospelým. Toto je taký základ, kde vlastne je štvornásobok kyseliny humínovej ako v ostatných našich produktoch. Čiže máte ten príval 80 minerálov a stopových prvkov. Máte tam kordyceps na zásobu kyslíka, čiže zásobuje naše bunky kyslíkom. Čiže ak sa cítite byť unavený, bez energie a nálady, ak od vás vyžadujú veľký výkon, ak máte taký pocit vyhorenia, tak práve tento produkt vám dodá tú stratenú energiu, rozžiari úsmev na tvári aj vďaka pôsobeniu na stresový hormón. A samozrejme ako bonus vás kyselina humínová zbaví toxínov a zaručí príval tých 80 minerálov a stopových prvkov priamo až do vašich buniek. Takže toto je taký základ, ktorý odporúčame v kombinácii a v synergii s ostatnými produktami, ktoré vám ešte predstavím. Toto je ten produkt, ja ho nazývam, že je to jedlo, pretože dnes už v tých jedlách máme nedostatok tých minerálov a tých živín, by som povedala, a práve preto tento produkt je dnes, by som si dovolila povedať, až nutnosťou. Ďalším produktom je IS-8, my ho voláme Immune Shot, je to taký malinový instantný nápoj vo veľmi praktickom balení, nachádza sa v takejto krabici 30 takýchto sáčkov, viete si to zobrať do práce so sebou, detičky si to vedia zobrať do školy, veľmi ľahko sa pripraví, pretože potrebujete len čistú vodu, toľko decilitra, koľko máte alebo si myslíte. Čím menej vody, tým je to viacej malinovejšie. Nachádzajú sa tam liofilizované maliny a naozaj je tento instantný nápoj aj pre tých najmenších, keď chcete, aby dostali vyznamenanie za dochádzku v škole. Ak športujete, tak náhradu tých 80 minerálov a vitamínov, ktoré počas športu strácate, si doplníte práve týmto praktickým nápojom rozmiešaného vo vode. Synergiou tých 80 minerálov, troch aminokyselín, kordycepsom pre tvorbu kyslíka získate takú skutočnú imunitnú energickú bombu s úžasnou chuťou malín. Čiže naozaj ako náhrada zdravého energetického nápoja je práve IS-8 a je to naozaj úžasná taká vitaminová bomba aj pre naše detičky. Ďalším produktom je HMAX 8
Ak pracujete fyzicky alebo profesionálne športujete alebo chcete len prekonať fyzickú únavu, tak práve máme pre vás takú kombináciu antioxidantov a práve tieto zložky, ktoré vidíte rozpísané spolu s našou žalúdočnou kyselinou, dokážu vytvoriť hydromolekulárny vodík. Hydromolekulárny vodík má už vyše 500 publikácií o takých vynikajúcich účinkoch na náš ľudský organizmus a práve preto, že je to najmenšia molekula, nedá sa len tak vyrobiť, vystaviť, tak práve naša žalúdočná kyselina s týmito zložkami dokáže vytvoriť tento hydromolekulárny vodík. A práve preto, keďže je to najmenšia molekula, dostane sa až cez mozgovú membránu a veľmi blahodárne pôsobí aj na náš mozog, aj na náš zrak. A tu môžete pociťovať na začiatku také mravčenie v rukách. Samozrejme, nie všetci pociťujeme ten istý účinok. Treba povedať, že ak máte takéto pocity, tak to je preto, že máte, alebo až príliš ste v pohode, cítite, tak to je práve preto, že máte veľké množstvo tých voľných radikálov. Samozrejme, čím dlhšie budete užívať tento produkt, tak tento navonok fyzicky toto mravčenie v rukách už nebudete pociťovať, ale to znamená len jedno, že váš zdravotný stav sa stále zlepšuje. Čiže tento produkt dokáže zvýšiť fyzický výkon až o 30%, odporúčam športovcom pred cvičením a takisto aj po športe dokáže regenerovať svalstvo, čiže nebudete pociťovať tú svalovku, ako sa hovorí, ale takisto aj pre ľudí, ktorí pracujú v záhradkách alebo pracujú fyzicky, ak sa cítite byť podráždený, strácate trpezlivosť, ak potrebujete rozvážne myslenie, ak napríklad pracujete aj mentálne, tak aj pre vás je tento produkt. A samozrejme, nezabudnite aj na tínedžerov, pretože s týmto produktom zvládnu učenie ľavou zadnou. Ďalším produktom je CGS-12, je to môj obľúbený produkt. Tento produkt bol vyvinutý na tzv. Civilizačné choroby. Čiže ak vás trápi cukrovka, vysoký krvný tlak, alergie, rôzne potravinové intolerancie, nafúknuté brúško, proste ak sa necítite vo svojej koži a táto moderná doba a s ňou spojené civilizačné choroby sú pre vás výzvou, taký nezdravý životný štýl, málo pohybu, nekvalitná strava a mnoho takých škodlivých nerestí vedú vždy k zápalom. A zápal je takou skrytou hrozbou, ktorá ústi do rôznych zdravotných ťažkostí a predčasného stárnutia. A práve týmto produktom budeme pôsobiť na zápaly v organizme úplne prirodzene. Týmto produktom zabudnete na nafoknuté brúško, zažijete taký pocit pohody bez potravinových intolerancií a alergií a budete mať také bezproblémové trávenie a týmto produktom sa trošku vieme zbaviť aj toho brúšneho tuku. Ďalším produktom je CBR7, a kladáte taký naozaj exkluzívny C vitamín, tak ja si dovolím tvrdiť, že zatiaľ taký najlepší C vitamín na svete. Nachádza sa tu síce, vidíte toho C vitamínu 550 mg, ale je to 13-krát alebo 13 násobkom väčšie množstvo vitamínu C ako v iných produktoch, ktoré sú dostupné na svete. Prečo? Pretože vstrebateľnosť tohto produktu
alebo tohto C vitamínu je úžasná. Prečo? Doktor Albert Sendior, divinálezca C vitamínu, ktorý bol taktiež Maďar, už vtedy povedal, že na to, aby sme ten C vitamín chránili pred oxidáciou, tak je potrebný ešte jeden vitamín, a to je P vitamín, čiže rutín. My v tomto produkte máme ten rutín, čiže naozaj ten C vitamín je dôležité, aby sa vstrebal, aby bola tá vstrebateľnosť veľmi vysoká a aby urobil to svoje, to C-čko urobilo to svoje presne tam, kde má. Čiže naozaj je taký exkluzívny C-vitamín. Takisto budeme týmto produktom nielen v tomto vírusovom období pôsobiť na našu imunitu, ale takisto aj na naše krčové žily. Takisto budeme pôsobiť aj na našu štíhlosť, pretože sme tam pridali gingerol, piperín a extrakt horkého pomaranča. Čiže s týmto produktom bez krčových žiel, s plochým brúškom a exkluzívnou dávkou C vitamínu nielen na ochranu zdravia, ale aj na ochranu pleti. Ďalším produktom je DK5 a kladáte taký skutočne kvalitný D vitamín, takej top kvalite a takou svetovou, vyrobený takou jedinečnou svetovou technológiou, tak pre vás je práve tento produkt. Mnohé štúdie už hovoria o tom, že D vitamín samotný nemá význam brať, je k tomu potrebný, takisto ako som hovorila pri C-čku, že je k tomu potrebný P-vitamín, tak pri D-vitamíne je potrebný K-vitamín, aj to v tej prírode, alebo vytvorený prírodzenou fermentáciou, je to K2, poznáme ho ako menachinon alebo ako MK7 a práve je vytvorený takým patentovaným procesom, takou prirodzenou fermentáciou. Vitamínu D3 je tu 3320 IU. Viem, že mnohí hovoria, aby užívali 4000 IU a vyššie množstvo práve v tomto vírusovom období je hladina D vitamínu veľmi dôležitá. Ja hovorím užívať celý rok, pretože zo slniečka bohužiaľ už to je tiež výskumom dokázané. Nevie náš organizmus premieňať tou slnečnou energiou v koži D vitamín na D vitamín. Takže D vitamín tu máme v 3320 IU, ale práve sa dokáže tou synergiou tých zložiek a tým vlastne tou jedinečnou technológiou, tou duokapsuláciou, ktorá práve táto duokapsulácia, táto jedinečná svetová technológia zabraňuje predčasnému rozkladu vitamínov. To znamená, že tieto vitamíny sa rozkladajú až v čreve, presne kde sa majú, a bráni práve táto duokapsulácia a aj je vniknutiu vody, ktorá práve zhoršuje ten predčasný rozklad tých vitamínov. Vieme, že aj D vitamín, aj K vitamín sú rozpustné v tukoch, práve preto sme tam pridali panenský olivový olej a nakoľko sme naozaj úplne prírodní, tak aj tu sme použili také zahusťovadlo, ale prírodné, a to je včelí vosk a prírodné farbivo, to krásne zelené, čo vidíte, tak to je chlorofil. Ten samozrejme v tomto vírusovom období úplne každému jednu kapsulku odporúčame denne, ale takisto, ktorí majú napríklad cukrovku, problémy so štítnou žľazou, pravdepodobne a sa im nepodarí znižovať hladinu cukru v krvi napríklad, tak určite je tá hladina D vitamínu nízka a práve týmto produktom môžete pôsobiť aj na
hladinu cukru v krvi a takisto ľuďom, ktorí sa snažia chudnúť a nejde im to, pravdepodobne príčinou tam bude nízka hladina D vitamínu. Takže aj pre nich tento úžasný, vyrobený jedinečnou svetovou technológiou D vitamín, a to je DK5. Ďalším produktom je Elixir 7, je to svetový vynález, takže ho nenájdete nikde na svete, je to extrakt, riedi sa vodou, vidíte tam takú pumpičku, odporúča sa 10 ml denne rozriediť v 2 decilitra alebo aj v 1 deci podľa toho, že ako vám to chutí vody, rozmiešať a vypiť. Maximálna odporúčaná dávka je 30 ml denne. Tu viete, je tam genistein, ako vidíte, a je tam pestrec mariánsky, kanabinoidy sú tam. Všetky tieto zložky sú takým patentovaným procesom vyrobené tesne pred klíčením, čiže musel sa nájsť ten moment práve vtedy, keď tá rastlinka sa ešte iba začína rozmnožovať, lebo len vtedy dokážeme vyextrahovať tie vitamíny, stopové prvky, enzymy, kmeňové bunky, polyfenoly, lipoproteíny, čiže tieto biologické aktívne látky. Je to naozaj taký elixír života, je to taký superfood. Napríklad dokáže zvýšiť aj tvorbu kolagénu práve vďaka tej kmeňovej bunke, tomu genisteínu. Takže aj na toto, ak chcete, aby vaše svalstvo bolo pevnejšie a bez cvičenia, tak takisto je pre vás elixír. Ak bojujete s rôznymi chorobami a život pre vás stráca zmysel, tak naozaj odporúčame tento elixír. Dokáže obnoviť celkovú homeostázu organizmu. Vyvažuje mikrobióm. To znamená, to už ste počuli určite, že mikrobióm sa považuje za orgán, že je to druhý najdôležitejší orgán po našom mozgu a veľmi súvisí práve spolu s mozgom. Napríklad dnešné výskumy už hovoria aj o tom, že Alzheimerová choroba, Parkinsonová choroba, demencia a všetky tieto psychické problémy úzko súvisia s našimi črevami a práve tento elixír života dokáže tie mikrobióm nás celý dať do rovnováhy. Je to vynikajúce probiotikum, aj prebiotikum, dokáže aktivovať imunitný systém. O tomto produkte by sa dalo hovoriť veľmi veľa. Pýtajte si od tých ľudí, ktorí vám poslali tento link na túto prezentáciu. Máme také polhodinové video so slovenskými titulkami, kde samotný vynálezca rozpráva o tomto produkte oveľa viac. Ďalším produktom je DPS 12. Je to taký exkluzívny proteínový nápoj. Ako vidíte, zase sa nachádza v takom praktickom balení. Máme s vanilkovou príchuťou a v tom modrom balení vidíte s čokoládovou príchuťou. Prečo hovorím o exkluzivite? Mnoho proteínových práškov síce má tie kvalitné prísady, ako napríklad hrachový proteín, ktorý je napríklad najstráviteľnejší pre ľudský organizmus, ale obsahuje možno aj mnoho iných ďalších dôležitých aminokyselín. My sme samozrejme, nakoľko sme vegánska, vegán produkty vyrábame, takže sme použili vegánske aminokyseliny. Použili sme prírodné vlákniny ešte k tomuto, ako akácia, baobab,
A okrem toho, že podporujú naše svalstvo, podporujú výkon, trávenie, tak dokážu pôsobiť na náš organizmus aj tým, že dokážu vďaka multienzymovému komplexu napríklad odbúravať tuky, bielkoviny, sacharidy, dokážu štiepiť laktózu a celulózu. Čiže naozaj pre tých, ktorí napríklad úžasné skúsenosti máme aj s tými, ktorí majú cukrovku, takže aj pre nich dokáže detoxikovať, zároveň pôsobí proti zápalom, dokáže vyrovnať tú hladinu cukru v krvi, aj krvný tlak, aj na imunitu pôsobí. Čiže nie je to len taký obyčajný proteínový prášok, kde jeden taký sáčok obsahuje 22 gramov bielkovín, čo sa vyrovná jednému takému hlavnému jedlu, ale práve to, že tie prídavné látky a sústovadlá, ktoré používajú iné spoločnosti, viac škodia alebo prevyšuje tá škodlivosť nad tým dobrým. My samozrejme aj tu sme použili prírodné sladidlá, takže to je naozaj taký, dá sa povedať, úžasný a exkluzívny proteínový prášok. Ďalším produktom je náš najnovší produkt. Ja si myslím, že to je taká revolúcia v oblasti omladenia organizmu na bunkovej úrovni. Samozrejme, je to AAG1, obsahuje astragalus, ženšen a fosfatidyl. Okrem toho, že predlžuje život našich buniek a tie poškodené bunky dokáže odstrániť, tak tu sme sa hlavne zamerali na také spomalenie procesu stárnutia, čiže na jednoducho na tú obnovu mladosti našich buniek. A to napríklad aj tým astragalusom, ktorý okrem toho omladenia, ktoré pôsobí na naše bunky, dokáže aj stimulovať bunky imunitného systému. Takej produkcii tých interferónov. Tieto vysoké aktívne proteíny sú nevyhnutné pre likvidáciu vírusových infekcií. Čiže práve aj v tomto vírusovom období vám odporúčam tento produkt, pretože pravidelné užívanie zvyšuje počet tých kmeňových buniek kostnej dreni a tým podporuje vznik bielých krviniek, tých obranných T lymfocytov, ktoré môžu potom efektívne a v tom požadovanom množstve sa presúvať do tých oblastí, ktoré sú postihnuté infekciou. Ten fosfatidyl serín, viem, že to je také, alebo ten fosfatidyl, to je taký ťažký názov, ale dôležité je vedieť, že je to fosfolipid, ktorý je podstatnou zložkou našich mozgových buniek. Čiže on sa vyskytuje v mozgu a v membránach mozgových buniek. Možno si to ani neuvedomujeme, ale všetci konzumujeme fosfatidylserín každodenne v rôznych potravinách, ako napríklad biela fazula, soja, vaječné žltky, kuracej pečení sa nachádza fosfatidylserín, hovädzej pečení. My sme samozrejme vegánska spoločnosť, takže sme použili soju, samozrejme bez GMO. Tento fosfatidyl serín je súčasťou membrány každej z našich 20 biliónov buniek a v tele sa tvorí asi 2 až 15% našich bunkových membrán. Ale najvyššiu takú hladinu fosfatidyl serínu nájdeme práve v mozgu, kde jeho prítomnosť je obzvlášť dôležitá. A takisto aj tu vieme, aj práve fosfatidyl serín
sú také, taká špecifická bunka, dokáže aj tu pôsobiť na tie T-lymfocity, ktoré rozpoznávajú tie nežiadúce cudzorodé látky. A samozrejme o ženšen ste už určite počuli, takisto omladzuje, takže naozaj je to úžasná podpora takého duševného aj zdravia, dokáže zlepšiť náladu, o tom už ani nehovorím, ako dokáže veľmi znížiť zápal, posilňuje imunitný systém, dokáže zvýšiť úžasne hladinu energie, práve preto sa neodporúča ho užívať večer, pretože odporúča sa dvakrát jedna kapsula ráno a za obedom, povedzme, takže dokáže pôsobiť aj na našu hmotnosť, ale samozrejme, my sme tento produkt vymysleli, okrem toho, že nám ochraňuje zdravie a bude podporovať ten náš imunitný systém na omladenie organizmu buniek, ktoré sa samozrejme potom časom dokáže prejaviť aj na vonok, na našej pleti, koži, na našich vrázkach. Dostali sme sa k potravinovým doplnkom, máme ich tri. Tak ako čokoláda je niečo, čo človek, ja si myslím, každý človek miluje, len nie každý si ju môže dovoliť. S našou čokoládkou kľudne, neobsahuje totiž cukor a predsa je sladká. Takže toto sú také mix čokoládky, selection čokoládky ich voláme. A ak chcete dávať sladkosti napríklad svojim deťom bez pocitu viny, že sa im nepokazia zúbky alebo nepriberú, tak práve tieto funkcionálne čokoládky, mliečne malinové, horké malinové, potom úplne mliečne s ganodermou, s rakitníkom, s jadierkami červeného hrozna, samozrejme obsahujú kyselinu humínovú, čiže v jednej takejto kocočke čokoláde máte 80 minerálov a stopových prvkov. Cez tú sliznicu sa tieto minerály a stopové prvky vstrebu, čiže je to taký zdravý požitok pre deti a dospelých. Ďalšími čokoládkami sú siluet čokoládky. Už sám názov napovedá, že budeme pôsobiť na našu postavu. Ľudia sa vždy snažia schudnúť, ale len na pár týždňov alebo mesiacov dokážu zmeniť svoje správanie a teda schudnúť a potom sa vrátia k takému normálnemu tomu svojmu životnému štýlu a bohužiaľ zase priberú. Ešte horšie sú na tom tí, čo väčšine dietujú, určite to pozná každý z nás, kto ešte určite každý vyskúšal nejaké diety a aby sa chudnutie dostavilo, práve dietou sa navodí nedostatok energie. A toto obdobie nedostatku energie náš organizmus vyhodnotí ako krízový stav, čo začne spomalovať teda metabolizmus. A človek skôr či neskôr začne zase priberať a to sa nazýva jojo efekt. Jojo efekt je teda takým dôsledkom rýchleho a chybného chudnutia. Ten tuk nie je ako keby váš problém, marne budete proti nemu bojovať, tuk je len dôsledok. Kým neodstránime príčinu obezity, nikdy neschudneme natrvalo. A príčina obezity sa volá, prosím vás pekne, životný štýl. A ten treba zmeniť. A práve týmito čokoládkami vieme pôsobiť na náš životný štýl. Nie je to žiadne hokus pokus, nie je to žiadne spalovanie tukov. Zoberete dve také kocočky čokoládky, ktoré sú samozrejme s kyselinou humínovou a rastlinnou vlákninou. Cez sliznicu sa dostanú tie potrebné minerály do organizmu, vypijete za tým 3-4 decilitra vody, vláknina sa nafúčí, čo sa stane, budete papať menej a polovicu obeda si odložíte na večeru. 30 minút toto treba urobiť asi pred každým hlavným jedlom, dve takéto kocočky. Naučíme vás jesť tzv. Francúzske porcie, čiže príjem energie bude
menší ako výdaj. Takže naozaj ten životný štýl vás naučíme a potom si predstavte ten pocit, keď nemusíte dietovať a nevzniká ten stresový hormón kortizol, tuto len ten pocit, že jeme niečo sladké a je to čokoláda, navodí sa ten stav pohody a verte mi, že to chudnutie pôjde naozaj veľmi skoro, sa dostaví práve s tým pocitom pohody. Ďalším produktom potravinovým je káva. Ako vidíte, zase to máme v takom praktickom balení. Máme v takejto jednej krabici 30 kusov. Viete si ich zobrať, túto kávičku so sebou do práce, na cesty. Zalieva sa takou 60-stupňovou vodou, aby sa nezničili tie zložky, ktoré sa v ňom nachádzajú. Ak milujete chuť kávy, ale si ju napríklad nemôžete dovoliť kvôli zvýšenému krvnému tlaku alebo zrýchlenému tepu, alebo vás rozbolí pri štandardnej káve žalúdok, tak naša káva okrem kofeínu obsahuje aj inulín, guaranu a taurín, ktoré chránia vaše srdiečko a žalúdok a predsa si užijete pôžitok kofeínu s oveľa väčšou energetickou výdržou ako pri bežnej káve. Dostali sme sa ku kozmetike, máme ich 5. LH plus sprej, ak ja ho volám, že je to prvá pomoc, je to taký prírodný prostriedok, naozaj prvá pomoc v rodine, na cestách, v prírode, v práci, oplatí sa ho nosiť naozaj stále so sebou. Obsahuje mnoho vzácnych olejov, 80 minerálov s antimikrobiálnymi vlastnosťami, antiseptickými, protiplesňovými, protizápalovými účinkami. Dokážu obnoviť kožné tkanivo až zázračne rýchlo, napríklad pri popáleninách, poraneniach, úrazoch. Keď vaše detičky naozaj ocenia takú príjemnú levandulovú vôňu, keď pri ich šantení dojde k úrazu, dámy, znižuje stratu vlhkosti, znižuje začervenanie, znižuje opuch, hydratuje, vyživuje, okysličuje bunky kože, zabraňuje vzniku pigmentových škvrn a osvedčil sa pri všetkých kožných problémoch ako ekzém, psoriáza, lupienka. Chráni vaše detičky aj nás pred vetrom, chladom, znečistením a žiarením. Upokojuje a ošetruje po opalovaní aj po depilácii a dokonca prírodne dezinfikuje vzduch v aute, v detských izbách, dezinfikuje vašu pokožku bez chemikálií, len tým, čo nám príroda dala. Jeho bračekom je Silver formula. Ak sa obávate infekcií, ktoré sa šíria vzduchom, alebo trpíte často angínami, tak Silver spray stačí nastriekať prevenčne do hrdla 3-krát denne po každom jedle. Pri angíne tak často, ako to cítite, veď predsa nie je jedno, či bolesť hrdla pretrváva jeden deň alebo 2 týždne. O to sa postará koloidné striebro v kombinácii s výťažkami rastlinky Rhodiola rosea, grefruitových jadierok a kyseliny humínovej. Ak vaše dieťa trpí bolestiami uší, tak naozaj stačí jedno streknutie do uší. Naozaj utlmí bolesť, pôsobí na zápal úplne prirodzene, bez chémie. A kľudne použite toto prírodné antibiotikum aj vnútorne. Stačí čajová lyžička pri črevnej viróze, pri vašej ratolesti, ale samozrejme aj pri dospelých. Ďalším produktom je Citrus Plus, je to vlasový a sprchový šampón. Mamičky, ak kladáte pre svoje dieťatko sprchový a vlasový šampón, ktorý nielenže neubližuje pokožke vašich detí, ale ich aj ochraňuje, tak môžete si byť isté, že Citrus
plus vám zbaví kožných problémov, bez chémie a konzervačných látok. Vaše deti budú milovať Citrus Plus pre jeho vôňu sladkých pomarančov. A dámy, ak hľadáte 100% prírodný prostriedok na čistenie pleti, tak odporúčam tento Citrus Plus, pretože vás vaša pleť získa znova prirodzené pH ako pri narodení. Ďalšími produktami sú LH Plus Face a LH Plus Body, čiže pleťový krém na tvár a telové mlieko. Ak máte aknóznú pleť, ak dokáže tento krémik zahladiť dokonca jazvičky po akné, a takisto, ak máte už trošku viac rokov, máte vrásky, máte mdlú pleť, tak aj pre vás je tento pleťový krémik. Je to aj denný krém, aj nočný krém, aj na očné okolie, aj pre suchú, aj pre masnú pleť, nakoľko je prírodný a vyrovnáva to prírodzené pH pokožky. Takisto LH Plus Body obsahuje tieto isté zložky trošku v inej konzistencii a obidva obsahujú kyselinu hyaluronovú a práve vďaka kyseline humínovej dokáže táto kyselina humínová, ten vláčik, zaviesť tú kyselinu hyaluronovú až do tej najhlbšej vrstvy pokožky. Nepoznám krémik na svete, ktorý by obsahoval vyše 80 minerálov, ani telové mliečko, a dokonca telové mliečko nepoznám, ktoré by obsahovalo kyselinu hyaluronovú, pretože je to zložka, ktorá sa dáva len do kvalitnejších krémikov na tvár. Tu už vidíte rôzne zdravotné problémy, na ktoré sme vedeli pôsobiť vďaka našim produktom. A neviem, či viete, ale podľa súčasnej legislatívy Európskej únie nesmieme uvádzať podrobnejšie informácie bylinných a rastlinných produktov, ktoré by mohli vzbudiť dojem ich zdravotného alebo liečebného účinku, pokiaľ by sa nejednalo o registrovaný liek farmaceutickou firmou. My si ale ctíme zdravý ľudský rozum a schopnosť nájsť si tieto informácie vo verejne prístupných zdrojoch. Na tieto účely slúžia tieto dve skupiny HLBZSK skúsenosti s produktami, ktorá má už vyše 2500 členov, a maďarská skupina HLBS Elite Group Termik Tapastalato, ktorá má už vyše 50 000 členov, a nájdete tam vyše 1000 príspevkov na vyše 80 chorôb. Viem, že je to po maďarsky, ja odporúčam si pýtať pozvanie aj do tejto skupiny, Facebook prekladač preloží, aj keď nie správne, ale to gro z toho porozumieme. Pripravila som pre vás také balíčky, nakoľko viem, že je to veľké množstvo informácií, a práve preto máme skúsenosti práve s kombináciami jednotlivých produktov. A na ochranu a imunitu vašich detí odporúčam HC80, ten malinový instantný nápoj IS8, a samozrejme ako prvá pomoc do hrdielka, do uší, na práve Silver Spray. Ak chcete vitalitu, energiu a očistiť organizmus, tak samozrejme vyčistíme črievko berislimom, zásobu 80 minerálov a mikroelementov s produktom HC80, takisto na podporu imunity, a taká imunitná energetická bomba je IS8, a samozrejme energiu nám dodá aj úžasná kávička. Trávenie a tráviaci systém, ak máte s týmto problém, odporúčam samozrejme začať s črevami, čiže berislim, HC80, práve proti zápalom budeme bojovať, a na trávenie s CGS12, a samozrejme aj na tým trošku brušný tuk, a vysoká dávka kvalitného C vitamínu je potrebná,
aj na trávenie. Ak chceme pôsobiť na vírusy a odolnosť organizmu, hlavne v tomto vírusovom období, odporúčam AAG1, HC80, veľmi exkluzívny D-vitamín s K-vitamínom a veľmi exkluzívny C-vitamín s P-vitamínom. Na kožné problémy, ja vždy hovorím, treba pôsobiť znútra najprv, a to je Berislim a HC80. Zvonka odporúčam sprchový a vlasový šampón Citrus Plus a LH Plus spray. Športomcom máme tiež pripravený balíček. Všetko sa začína v črevách, aj oni potrebujú vyčistiť to črievko. Berislimom HC80 budeme pôsobiť, dodáme tie minerály športovcom, ktoré veľmi rýchlo oni strácajú, samozrejme aj tým potením. Energiu dodá nielen HC80, ale aj HMAX. Budeme pôsobiť s HMAXom aj na regeneráciu svalstva a samozrejme kvalitný bez rôznych farbív a emulgátorov proteínový prášok DPS 12. Na chudnutie budeme pôsobiť, samozrejme, zase začneme s črevami, Berislim, HC80, CGS 12 na trávenie a naučíme vás ten životný štýl práve so Siluet čokoládkami. Na omladenie zvnútra aj zvonka, čiže našich buniek, a budeme pôsobiť na pokožku, na vrásky Berislimom AAG1 s krémikom na tvár LH Plus Face a telovým mliečkom LH Plus Body. Na stres a depresie a na takú psychickú nepohodu odporúčam tieto dva produkty AAG1 a Elixir 7. A ako sa dostanete k produktom? Jednoducho registráciou, my produkty nepredávame. Registrácia je však u nás zdarma. Pýtajte si registračný link od tých ľudí, ktorí vám poslali túto prezentáciu. Máte dve možnosti registrácie. Buď sa zaregistrujete ako customer, čiže len užívateľ, alebo member, čiže odporúčateľ. Obidvaja nakupujú za tú istú cenu, obidvaja majú webovú kanceláriu, ktorú dostanú samozrejme zadarmo, gratis. Jedno, viete, je však také trošku zaujímavé v tom, že ten, kto má dobré skúsenosti, je zaregistrovaný ako customer, nevie odporúčať ďalej, nevie posielať linky, kdežto member vie posielať registračný link, má tú rozšírenejšiu tú kanceláriu, a tým, že odporúča na základe vlastných skúseností tieto produkty, tak sa môže podieľať na celosvetovom obrate. Áno, dobre ste počuli, my tu všetci nakupujeme za tú istú cenu, aj ja po 5 rokoch, ako vy, ktorí sa práve teraz zaregistrujete. My však poberáme provízie úplne z cudzích ľudí, nie z našej skupiny, samozrejme, ktorú si tvoríme, ale úplne cudzích ľudí. Na to, ako to je, sa spýtajte tých ľudí, ktorí vás sem pozvali. U nás sa platí dopredu platobnou kartou, určite ste už objednávali ako cez internet a DHL-ka vám to do 3 pracovných dní prinesie. Spolupracujeme s DHL-kou kvôli tomu, pretože už máme skúsenosti v 53 štátoch, či je to Amerika, Čína alebo celá Európa. Samozrejme, aj vy môžete odporúčať, keď sa zaregistrujete ako member, čiže člen, a máme zvlášť linky pre Ameriku a zvlášť registračný link pre Čínu a zvlášť registračný link pre Európu. Ďakujem vám.
za pozornosť. Na chvíľku sa vrátim sa s vami rozlúčiť. Verím tomu, že tieto informácie boli veľmi užitočné. Budete sa samozrejme vedieť rozhodnúť a ja budem veľmi rada, ak budete patriť k nám medzi tých, ktorí majú úžasné skúsenosti práve s týmito produktami a budete odporúčať ďalej, aby sa o týchto úžasných produktoch, ktoré úžasne pôsobia na náš zdravotný stav, mohli odporúčať ďalej. Ďakujem vám za pozornosť a dovidenia.